už je ďalej, už je to lepšie. Rastú nám nejaké pekné štadióny, už len... Tiam flag, ale v tejto chvíli už Alan Mustafič, dobrá lopta na strelca a výborný. Matěj Luksch odchovaný. Prudká lopta do 16. Rábiu zakončuje a opäť bravúrny zákrok Matěja Luksha. Ale už je v pokutovom území, ešte si to hodil okolo. Na ihrisku od toho, aby strieľal góly aj v poslednom zápase, v poslednom prípravnom zápase s Újpešťou mal dve dobré šance. Takže Ristovský versus Matěj Luksch. A Ristovský druhýkrát v sezóne nepremenil penaltu. Českého majstra. Vejde v novom runde, teraz Chuky, švietné zagranie. Šíkový Piroška. Piroška tieto lopty vie. Center a je to tak. Luksch si zakričal, líder vzduchu a loptu. Čkali. Napriek tomu lopta vzduchom a Matěj Luksch vyboxoval loptu. Po ňom Naď, Steinhubel sa snaží využiť jeho zaváhanie, ale k tomu neprišlo. A tak je tu opäť Matěj Luksch. Prenesenie na Krčíka. Václavík nestíhal skanu, Marcin! Fantastický zákrok Matěja Luksche!